Tento autobus sa hrdí diplomom najlepšieho výrobku oboru a štátna skúšobňa po realizácii toho, čo sme počuli, mu udelila ešte na úrovni predvýrobnej etapy prvý stupeň akosti. Pravda, že bolo to ešte v čase, keď tieto autobusy neboli na montážnej linke, ako to sledujete práve teraz. Boli len na výkresoch, materiálových rozpiskách a rôznych výpočtoch o tom, aký by to vlastne autobus mal byť. Faktom je, že prvá séria autobusov zišla z montážnej linky a začali premávať napríklad v podnikoch ČSAD, dopravných podnikoch našich miest a inde. Tam by nám vlastne mali povedať, čo sa stalo so sľubmi v prevádzkovej praxi nových či inovovaných autobusov. Naša televízna hliadka Kvality na svojej ceste nahliadla i do jednej z opravárenských dielní Československej automobilovej dopravy v Bratislave, závod 801, aby sme sa z tohto hľadiska opravárenského popýtali na kvalitu nového typu autobusu C734. No pokiaľ ide o naše nové autobusy Karosa C734, z môjho hľadiska musím konštatovať, že neurobí sa síce krok dozadu vo vývoji týchto autobusov, ale bohužiaľ neurobí sa ani krok dopredu. Myslím hlavne z toho hľadiska kvalitatívneho. Ešte pokiaľ by išlo o tú hľadisko estetické, no tak to by sa ešte dalo nejak teda pochváliť. Tieto vozidlá majú hodne nedostatkov, a tomu sa človek práve diví, že po toľkých rokoch skúsenosti vo výrobe týchto vozidel ešte do dnešného dňa není výrobca teda schopný urobiť jedno dobré a spoľahlivé vozidlo. Keď to porovnáme s bývalým starším typom Ešel 11, tak musím konštatovať, že je vo veľa prípadoch pri montážnych prácach neprístupnejší ako bývalé Ešelky 11. No a potom to, že olej teče, kde len sa dá, prístup napríklad k hlavám valcov je veľmi teda zlý, veľmi pracný, veľmi ťažko sa tam pracuje. No a čo je zo všetkého najhoršie, že je obrovský nedostatok súčiastok na tento typ vozidel a to je akási naša, bohužiaľ, stará choroba, že vyrábame vozidlá, ktoré už teda používame rok, ba i viac, až potom konečne sa začnú objavovať prvé súčiastky na tieto vozidlá. Súruhovič, vy ste práve prerušili jazdu. Čím sa tu zaoberáte? Viete, s týmto vozom sú dosť také veľké ťažkosti. Je tu také čo by mali byť uľahčovať vodičovi, také demontáže, že by to mali zľahčovať nový voz, že vo vývoji, že dlho sa to vyvíjalo, že by to ľahko sa malo dať demontovať, namazať a také veci, tak sú tu dosť komplikované. Čo ste teraz chceli mazať? Je tu náhon jeden, sú na tom dve mazničky. Mohli by ste to ukázať? Aj to mám demontované, moment. Nech sa páči, tak tu je to. Tieto dve mazničky namazať a kvôli tomu sa musí to celé demontovať. To je minimálne hodina, lebo je to zložitá demontáž, pokiaľ sa tam dostane ťažko. Teraz zlý prístup, áno? Áno. Tak je tam výhodnejší, lepší výhľad ako z Ešel 11. Je tam umiestnená armatúrna doska, tiež výhodnejší. Má tu veľkú výhodu, že to má teplovodné kúrenie, to vykuruje lepšie a lacnejšie. A má tu určité aj nevýhody. Áno, povedzme, ktoré? Tak nevhodne je umiestnená rezervné kolo, tam sa zle manipuluje. Potom boli problémy aj s dverami, sa otvárali počas jazdy, samočinne, bez zásahu vodiča. Vývoj a konštrukcia nového autobusu si vyžiadali značné finančné náklady i množstvo pracovných síl. Sledujme však s našou televíznou hliadkou Kvality vývoj tohto problému s kvalitou nových autobusov ďalej. Nový autobus po nasadení do prevádzky preukázal také technické nedostatky, ktoré nutne museli viesť k zrušeniu zaradenia do prvého stupňa akosti, čo je na škodu samotnému výrobcovi, ktorý takto prišiel o značné finančné výhody. Ale všimli ste si niekedy druhú stranu mince? Vyrába Tesla Liptovský Hrádok. Presnejšie povedané, pobočný závod Tesla Stropkov
ktorý je v súčasnosti monopolným výrobcom telefónnych prístrojov v našej republike. Jozef, avšak od času, kedy na svetovej výstave o Filadelfii Bell vystavoval telefón pre 2 ruky, uplynulo už viac ako 100 rokov. Čo sa odtedy zmenilo? Napríklad už aj to, že na obsluhu moderného prístroja stačí 1 ruka, druhou si môžeš robiť poznámky. Prakticky v súčasnosti nie je vzdialenosti, na ktorú by sa nedalo telefonovať. Modernizujú sa prístroje po stránke tvarového i obvodového riešenia. To je najnovší telefónny prístroj T75 s tlačidlovou číselnicou, s výrobou ktorého sa počíta už v tomto kalendárnom roku. Pre účastníkov, zvlášť náročných na štýlové vybavenie interiéru, je to drevený telefónny prístroj CS20, ktorý sa bude vyrábať vo veľmi malých sériách. Je to telefónny prístroj, ktorý je kópiou z roku 1920. Zo špeciálnych prístrojov je to MB prístroj, banské a lodné telefónne prístroje, riaditeľské súpravy a dispečerské zariadenia. Ale loď sa s inými loďami a pobrežím nedorozumieva prostredníctvom telefónov. Máš pravdu, ale predstav si, koľko zbytočných krokov a minút sa vďaka telefónom ušetrí pri vzájomnom komunikovaní, najmä na veľkých lodiach. Jozef, priniesol si nám niekoľko výrobkov vášho podniku. V akých farbách vyrábate tieto telefóny? Je to 8 farebných odtieňov, šedá, modrá, žltá, červená, zelená. Novšie typy vyrábame v štandardných farbách, a to v kombinácii šedo-čiernej a samozrejme aj tradičná čierna farba. Farbu telefónov volíme podľa toho, komu chceme telefonovať. Napríklad chcem volať milému, tak červený telefón. Keď žiarlim, žltý telefón. No, horárovi treba zelený. Pochybujem, že by niekto chcel mať doma výstavu rôznofarebných aparátov. Stačí jeden, podľa možnosti taký, čo sa najlepšie hodí ku farebnému zladeniu interiéru. Liptovský Hrádok je síce na prekrásnom mieste, ale tak trochu od ruky. Neodchádza vám mládež do iných väčších miest? Ani nie. Dalo by sa povedať, že Liptovský Hrádok je mestom mladých, lebo máme tam veľa škôl a na malý počet obyvateľov a malé mestečko je to pomerne dosť. Je tam gymnázium, stredná technická lesnická škola, stredná priemyselná škola elektrotechnická a 5-ročné odborné štúdium s maturitou pre našich pracujúcich študentov v Tesle. A o prácu u nás doma je stále dosť veľký záujem. Svedčí o tom aj veľký počet podnikových štipendistov, ktorí toho času študujú zväčša na Slovenskej technickej škole, Slovenskej vysokej škole technickej v Bratislave a Vysokej škole dopravnej v Žiline. A čo